často mi hovoria ľudia so schizofréniou, keď s nimi debatujem na oddelení, povedzme, keď sa rozprávame, čo bude ďalej, keď ich prepustíme, alebo čo si predstavujú vo svojom živote, že až akútne cítia takú potrebu mať niekoho blízkeho, ktorý by im porozumel, teda partnerku, partnera. Niekedy naozaj v rámci toho, ako je zmenená alebo ovplyvnená tým schizofrenickým procesom socializácia toho človeka. Veľakrát ide o ľudí, ktorí sa skôr tak sťahujú zo spoločenského diania, alebo niektoré kontexty pre nich znamenajú taký nadlimitný stres, záťaž, kde je potom problém, ako nájsť nejakého človeka, s ktorým by si porozumeli. Ale túžbu majú mnohí veľkú a ak sa podarí, teda to je samozrejme jedno veľké mystérium v živote človeka, ako my si vlastne nájdeme partnera. Nikto to nevie presne popísať, ten proces, ako to prebehne, hovorí sa o nejakej chémii. Čiže ak sa toto všetko podarí, tak potom áno, je veľa kapitol, ktoré akoby sa ďalej roztvárajú v rámci liečby schizofrénie, v rámci rizík a podobne. Často sa ma pýtajú pacientky v ambulancii napríklad, že aká je šanca, že bude moje dieťatko mať schizofréniu. Nikdy neodpovedám nejak v absolútnom zmysle alebo v nejakom čísle, pretože, ako sme hovorili, veľkú úlohu v tom zohrávajú aj iné faktory ako genetické. Nemá to človek napísané na čele ako nejakú osudovú značku, že proste nemôže mať dieťa, pretože bude mať schizofréniu. To tak nie je. Proste to človek chce odovzdať život a svoju lásku aj niekomu inému. O tom je partnerstvo a o tom je aj rodičovstvo.